Dnešok je neistý. Inflácia, ekonomické výkyvy, zmeny prichádzajú bez varovania. Ako ochrániť to, čo sme tak tvrdo vybudovali? Zlaté mince Wiener Philharmoniker sú viac než len investícia. Predstavujú bezpečie, istotu, ochranu pred infláciou a možnosť finančnej slobody. Už od 30 eur mesačne si môžete začať budovať svoj bezpečný finančný prístav. Hodnotu zlata ľudia poznajú už viac ako 6000 rokov. V čase vojen, ekonomických kríz i mieru. Po celé tisícročia si udržalo svoju hodnotu a chránilo majetok ľudí po celom svete. Investícia do zlata nie je len o peniazoch. Je to rozhodnutie, ktoré chráni budúcnosť vašich blízkych, zabezpečuje pokoj a prináša istotu. Uveďme si príklad. Pred 30 rokmi sa pán Slovák rozhodol pravidelne investovať do zlatých mincí, aby zabezpečil rodine stabilnú budúcnosť. Každý mesiac investoval 50 eur a dnes má jeho investícia takmer 5-násobne vyššiu hodnotu. Kúpou zlatých mincí získavate viac než investíciu. Získavate stabilitu, ktorá vydrží generácie. Pripojte sa k tým, ktorí chránia to najdôležitejšie. Začnite s istotou už dnes.